šalát spravíme. Volá sa, že sloní šalát. Potrebuješ mäkký salám, takýto kus, nejaký, celku. Olej, sol, horčica, majonéza, kečup, kyslé uhorky, červená paprika, cibula a keď máš rád čili, tak čili. Salám si nakráš tak na plátky. Na pas. A takéto nejaké. Cibulu nasekáš na jedno. Uhorku dáš na polovicu. A nasekáš. Trošku osolíš. Dáš majonézu. Na panvičku si dáš olej. Zhruba za lyžicu kečupu. Za lyžicu horčice. Trocha červenej papriky. Čili. Ak to premiešaš a na ohni zohrieš. Ne aby to vrelo, ale iba to zohrieš, aby sa premiešali chute. To premiešaš, aby si to teple nedával na majonézu. Vyleješ to tam. Premiešaš poradne. Dáš napríklad na hrianku a máš hotové.